aj tú mestskú políciu v Žarnovici, tak tá rieši problémy, kde kto parkuje, kde kto stojí. Je tu málo parkovacích miest, ale nerieši veci, ktoré sa tu dejú večer, v noci a tak ďalej. Cez deň chodia, dávajú pokuty, ale v noci neprejdu po ulici, nevidím ich nikde. Keď idem, čo jem, o 10. po ulici pešo, nevidím žiadnu mestskú políciu, nikde nič. A stal sa tu taký jeden prípad, minule som tu bol v Tesku, bolo pred záverečnou za 5-9 a bolo tu dosť takých rómskych občanov, robili tu bordel a tedy tu nebola tá mestská polícia z hodovokonsti. Skratka, večer sa tá mestská polícia nepohybuje v Žarnovici, ale cez deň riešia problémy, kde kto stojí, ako stojí, 10 eur pokutu, 20 eur pokutu. Keď človek stojí tamto pri mototechni jednej alebo druhej, keď sa ide na stanicu, to riešia. Ale kde majú tí ľudia zastať? Mestská polícia tu nerieši svoje veci, to ma doštve. No tomu pánovi odkážem, tak ako riešime cez deň, tak riešime aj v noci. Hej. Máme vlastne takisto služby a tak ako hliadkujeme cez deň, tak hliadkujeme aj v noci. Možná pán, keby sa v noci akože by nespal a by sa aj pozrel, tak nás určite bude vidieť, pretože vlastne pravidelne hliadkujeme. No, je to troška taká iný štýl služby vlastne v noci, lebo v noci sa viac menej venujeme takým vytipovaným problémovým miestam. A tam sa zdržujeme troška viac, ako keď cez deň, dá sa povedať, chodíme po meste, akože chodíme stále dookola, hej, po tých uliciach, po tom. Takže to tom je taký troška rozdiel, ale na tých miestach sa tak zdržujeme viacej a tam nás môžu občania vidieť, že jednoducho máme také pevné body, kde vlastne v noci stojíme a vlastne tam kontrolujeme tú oblasť, kde momentálne zastaneme a vlastne kontrolujeme to na pešo, tú oblasť, okolí auta, tak aby sme sa mohli rýchlo presunúť, keby náhodou niečo sa dialo. No a Tesco podľa vás teda nie je centrum, teda podľa mňa laicky je tam dosť veľký pohyb teda ľudí a pravdepodobnosť, že by teda mohlo tam niečo vzniknúť? Viete čo, áno, chodíme aj okolo Teska, aj v nočných hodinách, chodíme aj vo večerných hodinách, chodíme aj okolo Teska. Tesco je tiež jedno z takých miest, kde sa vlastne zdržujeme aj v noci. Hej, ale by som povedal, máme také viac problémové miesta, kde sa ešte viac akože venujeme tomu Tesco, keď sa uzavrie vlastne o tej 21. a vlastne hej, už potom tam už nejaký pohyb akože nie je. Uh-huh. Takže, ale zase kontrolujeme aj tú časť mesta, pretože vravím, keby náhodou nejaká vlamačka alebo tak nejak, takže máme taký pevný bod, jeden z tých pevných bodov máme aj tam pri tom Tesco. A čo myslíte, čím to je, že tí občania vás takto vnímajú v podstate, že teda nie ste tam, kde by ste mali byť a že teda nič nerobíte v podstate, keby som to tak zjednodušil a robíte niečo, čo je len, nazvime, vyberaním pokút alebo teda zarábaním do mestskej pokladnice, tak a čo by sa s tým dalo robiť? No, tak ja viem, ľudia akože najviac ich sa dotkne to, keď vybereme tú pokutu, ale oni potom nevedia ešte, že vlastne to nie je naša práca len o tom, že vyberáme pokuty. A my sme ani nie veľkí zastancovia toho, že tie pokuty vyberáme. Hej, že v podstate my máme úplne inú náplň. Hej, a samozrejme, jedna z tých náplní je aj kontrola dopravnej situácie v meste a s tým spojené vlastne priestupky, ale my vlastne robíme aj iné oblasti a nie len akože to, že vyberáme pokuty. Hlavne je to vlastne verejný poriadok, dohľadáme na majetok mesta, hej, dohľadáme vlastne parkovanie na verejnej zelenie a tak ďalej, je to spustu ďalších akože vecí. Hej, takže možno ono to budí taký dojem, že vyberáme len pokuty, ale nie je to len o pokutách, viete, akože. Riešime rôzne susedské spory, hej, rodinné spory a tak ďalej, takže hej, riešime napité osoby a tak ďalej, riešime bitky v reštauračných zariadeniach, takže není to len o tom, že vyberáme pokuty. No a ešte by som dodal k tomu pánovi, že možná, že má taký pocit, že neslúžime, že teda nás není vidno, ale musím povedať to, že vlastne my zase neslúžime každú nočnú, hej. Kvôli tomu, že jednoducho ten stav nás je toľko, že vlastne nevykryjeme, že by sme slúžili každú nočnú, takže je to všetko o tom, že slúžime, je to nepravidelná činnosť a vlastne nie sme každú nočnú v službe.
Čiže dve veci v podstate, že nie ste vždy v službe, teda áno, že nie áno. Je 24-hodinová, áno. Ani dokonca každodenná služba a dokonca keď ste, tak ste len dvaja v podstate, áno. Jedna hliadka na áno, celú Žarnovicu. Cez ten deň sme vlastne, cez ten týždeň vlastne sme každý deň v robote, ako tú dennú sa snažíme, ale v nočnej vlastne nepokrieme tým počtom hodín, ktorý máme, akože dá sa povedať na človeka, nedokážeme pokryť a že by sme pokryli vlastne aj tie všetky nočné v týždni. Takže preto možno je aj ten dojem, že vlastne majú pocity občan, že neslúžime alebo že nás není vidno, ale je to, myslím si, že jeden z tých tiež dôvodov, že nie sme v každú nočnú službe. Takže je to aj v tom. No a vlastne tento pán, keď má takýto pocit, že sa niečo deje pri tom Tesku. My takisto chodíme okolo Teska a vieme, že v podstate tam vysedávajú Rómovia. Ono je to tak, že pokiaľ tam sedia a oni sa síce, to vravo sú hlučnejší, ale pokiaľ tam ozaj sa len rozprávajú a nevykonávajú inú činnosť, napríklad neobťažujú občanov a tak ďalej, tak tam zatiaľ nejak nič nemôžeme robiť. Ale už keď by náhodou niečo sa tam dialo, že fakt nejak ja neviem, otravujú občanov, alebo tam, ja neviem, poškodujú motorové vozidla, poviem ako príklad, tak tam treba nás volať hneď a vlastne, keď nie sme v službe, tak je číslo 158 štátnu políciu a určite niekto z nás tam vlastne príde. Takže ono netreba vlastne akože, viete, ja to beriem tak, že je to určitá kritika, ale treba nám aj teda pomôcť, že treba zodvihnúť ten telefón a zavolať, že keď mám takýto pocit, že sa niečo deje, tak treba aj zavolať, ale nie akože rozprávať, že niečo sa deje a viete, my šadiaľ nemôžeme byť, to je jednoznačné. Ja keď sa venujem inej časti mesta, nemôžem byť zase v tej časti, kde sa niečo deje, takže. Ak tak, vôbec ste v službe. Ak sme vôbec v službe. No a tak zas na druhej strane musím povedať, že kolegovia zase na obvodnom oddelení, tí sú v službe 24 hodín, takže vždy je tá možnosť, kde zavolať. Keď zavolá sa na 158, tak tí kolegovia prídu. Keď sme v službe, automaticky prídeme, len stačí zavolať, my prídeme. Pozrieme sa na to, zhodnotíme, pozrieme, že či fakt niečo sa tam deje, či ozaj robia nejaký, hej, že robia nejakú vec takú, čo by bolo v rozpore s priestupkom a tak ďalej, takže. Takže v podstate nejaké riešenie do budúcna, ako zlepšiť toto, asi ani nie je v tejto chvíli. Leda, že by vám navýšilo mesto počet policajtov, ste dokázali. Aby sme pokryli celých 24 aspoň, hodín. Akože, teda. Tak, ideálne aj dve hliadky. No tak viete, je to tak. Niekto berie, že vlastne, niektorí berú tak, že sme zbytoční, aj tá jedna hliadka, hej, ale zase niektorí občania majú na svoj názor, že vlastne aj tá jedna hliadka to je málo. No keď si zoberete napríklad na to mesto, sme tu len vlastne v noci sami dvaja. Keď to zoberiem z toho pohľadu, že obvodné oddelenie má veľký obvod a oni keď vlastne robia obchádzku po tých rôznych dedinách, tak my niekedy v noci sa veľmi málo stretneme, pretože keď oni majú tie okrajové všetky štvrte a majú to všetko prejsť, tak to im tiež nejaký čas zaberie, takže my vlastne sme ozaj tu v meste akože zatiaľ sami. Jediný. No, takže je to v tom. Takže niekedy hliadkujeme, že fakt sme tu dve hliadky a je to perfektné, lebo vlastne sa tak meníme, že oni idú jednu časť mesta, my druhú časť mesta. A so štátnymi. Hej, so štátnymi, áno, tak vlastne dá sa povedať, že to máme vždy tak akože potom pod kontrolou, ale niekedy sa stane, že oni vlastne majú tie okrajové štvrte a my vlastne sme tu v podstate sami. No, ale určite, keď sme v službe, tak určite nás občania vidia, pretože vravím, my máme také vytipované pevné body, kde vlastne stojíme. A vlastne, vlastne tam, kde stojíme, tak pozeráme všetko, tú obchodnú sieť, či vlastne dochádza nejakým krádežiam, nejakým vlámačkám a tak ďalej. Takže my to vždy tak obchádzame a vlastne na tom stanovišti sme niekedy, poviem, 10 minút, niekedy 20 minút, niekedy aj hodinu postojíme. Keď vieme, že tá situácia je taká, že si nás to tam vyžaduje, tak stojíme tam aj hodinu. Akože. Takže je to aj v tom. Ale môžem povedať určite, že stále sa snažíme to mesto mať pod kontrolou a stále vlastne obieháme tie ulice, aj tie
zákutia. Zákutia, nejaké... hej, aj tie najzákutejšie, hej, takže aj tam sa snažíme dostať a aj tam, aby sme vedeli, čo sa deje. Hej, áno, že, prišli, áno, že áno, áno. A teraz ešte, keď si zoberete k tomu, že máte vlastne tie prímestské časti, aj tam chceme, aby sme sa vlastne objavili aj v noci a tak ďalej, takže ono sa nezdá, no, ale... No, ono je to vždy, to bude, nech spravíte čokoľvek a nech vás bude koľkokoľvek, tak dvojsečné v podstate, lebo chodci teda nadávajú na motoristov, ktorí im parkujú na chodníkoch, treba, alebo na právnikov a tak ďalej. A keď samozrejme začnete riešiť motoristov, no tak tí zase na vás budú nadávať, že vyberáte pokuty a že mali by ste sa pozrieť na chodcov, ktorí chodia po cestách a nie po chodníkoch a tak ďalej, čiže vždy tam bude niečo. A keď niekomu ublížite v úvodzovkách, teda, že mu dáte pokutu, tak jasné, že sa vás... Tak určite, že občas a nie je nejaký nadšený, keď mu dáme nejakú tú pokutu, aj keď vravím, že fakt nesnažíme sa to za každú cenu len pokutovať. Niekedy je fakt to, že lepší ten dohovor ako tá pokuta. Niekedy máme taký dojem, že ten vodič si viac z toho zobere, ako keby som mu dal pokutu. No ale viete, keď dáte občanovi, alebo teda tomu vodičovi pokutu, no tak asi sa netvári na vás moc príjemne. A viete, keď mu berete peniaze z peňaženky, tak ja chápem, že nebude na nás akože v úvodzovkách, hej, že bude nás chváliť, že ako dobre si robíte svoju robotu. Že áno, a že si robíme svoju prácu ozaj poctivo a seriózne. A môžem povedať, že snažíme sa ozaj akože tak, aby sme vlastne v noci furt boli vonku a stále ozaj sa snažíme, aby sme mali pod kontrolou to mesto.